Chovatelia nemeckých ovčiakov mohli prísť ukázať svoju pýchu na oblastnú výstavu. Na futbalovom ihrisku v Dolných Salibách sa po 3 rokoch opäť usporiadala výstava nemeckých ovčiakov. 60 štvornohých súťažiacich, ktorí pochádzajú z rôznych kútov Slovenska, bojovali o prvenstvo v rôznych kategóriách. Trieda dorastu, mladých, dospievajúcich a dospelých, a je to delené, zvlášť sa posudzujú psi a zvlášť súčky. Za dospelého sa považuje pes od 2 rokov. Vlkošedý, čierny či tzv. Pálený je v podstate jedno. Všetci prítomní krásavci musia spĺňať bez ohľadu na farbu isté kritériá k tomu, aby sa mohli na výstave zúčastniť. Rentgen klbov, čo sa týka hrudných končatín a pánvových končatín, musí mať skúšku z výkonu. Rozhodcovia posudzujú anatómiu psa a jeho pohyb, pričom sa súťažiaci musí najviac priblížiť k dlhoročne stanovenému štandardu. Keby mal byť stredne veľký, stredne silný, normálna silná hlava, vysoký kohútik, dobré uhlenie hrudných a pánvových končatín, nakoľko je to klusák. Chovať výstavného psa nie je dnes lacná záležitosť. Pes si vyžiada aj mnoho pozornosti a trpezlivosti. Každý druhý deň tak 2-hodinový tréning. Každý pes pamlskami sa dá všetko urobiť. Koľko času to trvá, kým ten pes ovláda všetky tieto veci? 2 roky. 2 roky roboty. U polície tam fakticky majú na to, ten policaj má na to príkladné 8 hodín. On iné nerobí, on sa len ze psami pracuje. Tí najlepší si mohli odniesť poháre i niečo pod zub. Hlavným organizátorom bol kinologický klub z Trstíc. Jeho predstavitelia sú vďační nielen sponzorom, ale aj niektorým zaangažovaným obciam. Horné Saliby, Dolné Saliby a Trstice, ktorí nám prispeli, aby táto výstava mohla vzniknúť. Kedy sa na budúce uskutoční podobné stretnutie v našom regióne, záleží od Slovenskej únie chovateľov nemeckého ovčiaka. K výstave je totiž potrebné povolenie. Z Dolných Salíb Erika Köreši, televízia Krea.